Vidíme, že predzáhradky fungujú. Si ich ľudia užívajú slobodne. Kreativita sa prebudza. Ale tak to malo byť. To je taký petržalský genius loci, jeden z takých kontextuálnych momentov, na ktoré sme chceli reagovať, že vlastne na Slovensku, alebo možno aj v celej strednej Európe alebo vo východnom bloku je kultúra, že si ľudia prispôsobujú tie balkóny. To vlastne ten balkón je nejakým predĺžením interiéru a tí ľudia sa k tomu aj tak správajú, že si tie balkóny menia, zasklievajú. Jedna cesta je im to zakazovať a proti tomu bojovať a druhá cesta je s tým nejakým spôsobom vedieť žiť a pracovať. Takže my sme vlastne ten dizajn tých balkónov spravili preto aj taký divoký pestrý, aby vedel poňať rôzne ľudové zásahy, ľudovú tvorivosť a rôznu individualizáciu. Oni si mohli dokonca vybrať aj veľkosť balkónu a jeho polohu. Čiže robili sme všetko preto, aby sa s ním čím viac totožnili. My sme to vnímali ako, že to je vlastne jeho okno do sveta, že za tým je jeho svet. Tá dom je taká biela obálka a tie balkóny sú ako keby prienikom toho vnútorného sveta navonok. Je to akási informácia o tom, kto tam býva. Aby sa vedel, keď ukáže na ulici smerom k tomu balkónu, tak by vedel ukázať, toto je môj byt, tam bývam. Je to vlastne okrajová časť Petržalky, kde vidíme Dostihovú dráhu a množstvo lesov a nedaleko je hrádza. Je to také špecifické miesto v rámci Petržalky. Napriek tomu sme radi, že sa nám podarilo vytvoriť jedno živé nárožie a kus vlastne mestského prostredia, ktoré sa naozaj chytilo. Ľudia sem chodia aj cieľene na obed autami a tak ďalej, takže sme radi, že to tu žije. Máme tu Petržalku dosť dobre zažitú a dosť dobre naštudovanú. A vlastne, keby som to mal nejak jednou vetou povedať, tak veľký problém Petržalky a celkovo toho modernistického urbanizmu je ten, že nebuduje verejný priestor. V podstate tie paneláky sú od seba tak vzdialené, že ten priestor medzi nimi není urbanistickým priestorom. Najväčší paradox je námestie Hraničiarov, ktoré sa nazýva námestím a ktoré vôbec námestím nie je. Takže tu sa nám naskytla vlastne možnosť ako keby doplniť nárožie chýbajúce a vybudovať, keď nie je ulicu, tak aspoň nejaký náznak ulice a nejaký náznak toho priestoru. Takže ten parter tým, že sú tam obchody a že je tam nejaký život, tak ako keby trošku doplňa tento handicap. Samozrejme, jedným domom sa nedá zachrániť urbanizmus, ale podľa nás je to to, čo chýba v Petržalke. To znamená, že klasické schémy ako ulica, námestie. Je to aj v tom meritku, samozrejme, tým, že je tá Petržalka taká rozťahaná, rozvoľnená a tie jednotlivé body záujmu, ktoré môžu tvoriť tú mestskosť, sú vzdialené od seba. Však vlastne aj tie terasy, ktoré má veľa panelákov, nefungujú kvôli tomu, že je to rozťahané. Ty potrebuješ určitú koncentráciu ľudí, koncentráciu energie a nejaké mesto blízkych vzdialenosti. Vtedy to mesto funguje ako mesto. My sa veľmi snažili, aby každý obyvateľ domu maximálne profitoval z všade prítomnej zelene. Vlastne z jednej strany máme zvyšok lužného lesa, z druhej strany máme park a tá kompozícia domu vychádzala aj z toho, preto sú to tie dve veže, medzi ktorými je nižšia podnož so zelenými strechami. Ako keby ideovo ten zelený pas prechádzal celým barákom a vlastne tvoril taký kontinuálny prvok.
problém, ktorý sme identifikovali v Petržalke, bol ten, že veľa grafitov je, aj na nových domoch sú grafity a teraz, že čo s tým, tak môžeš proti tomu bojovať, môžeš tam postaviť strážnu službu, ktorá bude naháňať grafitiákov, ale to je samozrejme nereálne. Alebo teda môžeš vymyslieť nejaký dizajn, ktorý je ľahko opraviteľný. Celý ten parter je vyskladaný z takých šedých panelov, ktoré majú rôzny odtieň šedej a ráta sa teda s tým, že keď niekto ten panel poškodí, tak správca veľmi jednoducho premaluje jeden jediný panel, alebo ten panel, ktorý je zasiahnutý tými grafitmi. A samozrejme netrafí tú istú šedu, aká tam bola, takže preto sú tam také tie rôzne odtiene šedej. 50 odtieňov šedej. Ale je zaujímavé, že to graffiti nejak sa tu neprejavuje. Že možno ich to nebaví na takom. Tak je to taká verejná kontrola tým, že sú tu tie obchody a že sú tie predzahradky, vieš. A tu je, no tak predsa. Sme objednali. Dobrý. Dobrý. Ihrisko funguje, vidíme. Hej, je funkčné. Je to v poriadku. Ale je to v poriadku? To je dobre. Ten rozvoľnený modernistický urbanizmus vlastne umožňuje to, že je tu tej zelene veľa, ale je neudržiavaná a je taká anonymná. Tým, že tí ľudia sú uzavretí v tých bytoch. Tento parčík, neviem, čím presne to je, ale si obyvateľi ho využívajú. A si myslím, že tu trošku nejakú rolu aj vo vzťahu k tým grafitom, aj k tomu parčíku robia tie predzahradky. Tá skúsenosť zo zahraničia je taká, že kde sú predzahradky alebo kde je bývanie na úrovni parteru, tak je kriminalita alebo celé to fungovanie verejného priestoru v okolí je lepšie. Lebo tí ľudia, ktorí obývajú tie predzahradky a bývajú v tých prízemných bytoch, tak majú, ako keby kontrolujú ten parter, majú k tomu iný vzťah. Ale fakt je, že tí ľudia z toho domu využívajú toto ihrisko veľmi intenzívne. No rozhodne sme radi, že to není doska, to naozaj tomu projektu veľmi pomohlo. Je to naozaj luxus, lebo ten ekonomický tlak toho architekta vždycky privedie skôr k tomu, že postaviť väčší objem, kompaktnejší, je to určite ekonomickejšie. Samozrejme na úkor kvality toho bývania v tých bytoch. To je fakt to, čo som nikdy nevedel pochopiť, že kríza môže mať pozitívny vplyv. Lebo vyslovene tá flexibilita, to je dieťa krízy, naozaj do takého by sme nikdy nešli, keby sme neboli pod tlakom, že musíme spraviť niečo naozaj zaujímavé, čo tu nie je. A to veľkorysé hmotové riešenie je tiež dieťa krízy. Určite dnes nie je priestor pre takéto riešenia, alebo sa oveľa ťažšie presadzujú. Proste tuto naozaj tá nejaká zodpovednosť a opatrnosť vygenerovala jeden zaujímavý koncept, ktorý sa nakoniec oplatil, lebo tie byty mali na vtedajšie trhové pomery pomerne vysokú cenu, ale ľudia si ich cenili práve vzhľadom na tie kvality. A sme to dávali najavo, že my tej Petržalke veríme a že my robíme to najlepšie z Petržalky, to je doslova naša kampaň vtedy. A naozaj na to pozitívne reagovali hlavne Petržalčania. Myslím, že väčšina ľudí, ktorí žijú v tomto dome, sú ľudia z Petržalky, ktorí tej Petržalke tiež veria. Množstvo Petržalčanov mi hovorilo, že na Petržalku nadáva každý, kto tu nežije. Je dobré, keď architekt môže prísť na miesto činu a nebať sa pozdraviť ľudí. Keď cíti, že sa im býva dobre a sú spokojní a taká spätná väzba je lepšia ako Cezar.